Jaj, to som bol na záchode, takže pohoda, kade, tade. A pijeme, jeme ďalej. Aj šťastie, lebo už by si bol smrdil. Do piče. Mis, mokré tričko. Hasičky a boja sa vody. Tam bude vody. Už zavrite. Uber, normálne, vyšrobuj Bčko. No my to vidíme inak, ale oni to vidia inak. Minúta, Lubko, čo ty na to? Môžu aj ďalej? Červená. Čo ti? 1, 15, 1, 16, 1, 17.